William Novotný oznámil kandidatúru na post primátora Košíc v nasledujúcich komunálnych voľbách. Predseda strany Šanca zároveň na dnešnej tlačovke predstavila aj čas svojho volebného tímu. Bývalý člen SDK UDS bol v minulosti poradcom bývalej premiérky Ivany Radičovej. Skúsenosti má aj z regionálnej či komunálnej politiky. William Novotný svoju kandidatúru na primátora Košíc zvažoval pomerne dlho. Veľa ľudí ma dnes zastavuje a pýta sa na to, no tak kandiduješ, držíme ti palce. Toto je pre mňa také rozhodujúce, že som sa nakoniec rozhodol oznámiť oficiálne svoju kandidatúru na primátora. Novotný iniciatívou Som Košičan chce spojiť všetkých obyvateľov mesta, ktorým záleží na jeho rozvoji. Dávam ponuku na spoluprácu všetkým slušným Košičanom, aby sme sa už prestali hádať, osočovať a aby sme sa vedeli spojiť, lebo len tak môžeme zmeniť naše mesto. Chcem, aby boli Košice otvorené mesto, mesto, ktoré dobre slúži ľuďom. Chcem, aby sa Košičanom v Košiciach lepšie žilo, lebo to je najdôležitejšie. To má riešiť mesto v prospech svojich obyvateľov. Do konca marca prebiehali rokovania s 10 stredopravými stranami. Dohoda na jednom spoločnom kandidátovi sa však nenašla. V tejto chvíli sa mi to zdá byť skôr menej reálne, vzhľadom na to, že na území Košic momentálne funguje 10 stredopravých politických strán a nájsť dohodu v 10 koalície je pomerne komplikované. Súčasný predseda strany Šanca vysvetlil novinárom aj financovanie svojej volebnej kampane. Chystám sa financovať svoju kampaň na primátora z vlastných zdrojov, zo zdrojov, ktoré získam predajom bytu. A financovanie bude cez transparentný účet, tak ako to predpisuje zákon, takže všetky zdroje, ktoré na účet prídu a ktoré odídu, bude vedieť verejnosť a Košičania skontrolovať. William Novotný spolu so svojím štábom pracuje na príprave volebného programu. Ten má priniesť riešenia jednotlivých pálčivých problémov Košičanov. Košice sa musia stať metropolou a Košice sa musia vrátiť do prvej ligy, nielen vo futbale. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Pred Novotným oznámil koncom marca svoju kandidatúru aj podnikateľ bosniansko-tureckého pôvodu Džemal Kodrazi. O týždeň ale stiahol. Ďalším, o ktorom sa hovorí ako o možnom kandidátovi, je súčasný poslanec Jaroslav Poláček. Námestník a zastupujúci primátor Martin Petruško sa vyjadril, že o tom zatiaľ neuvažoval.